šťastie. Dneska som dal jeden gameplay so Srdžom a potom som s ním prehral dvakrát. Ale chcem vám niečo ukázať. Takže keď ideme do Battlelonu, ideme si toto pozrieť, lebo podľa mňa, neviem, nebolo to také dobré, ako minulé, čo dostalo, že 570 zľadnutí, čo veľmi ďakujem. A pretočím to tam. Takto a proste sa iba pozerajte. Tam som čakal na tých dvoch, no na toho Srdža a El Primo, aby tam sa pobili. Aj keď tam ten Srdž avkoval. Takže potom skočil po mne tento. Po mne išiel tento Edgar, ktorého som nejak prežil. A potom som niekde random strelil a do tej strely mi reálne išiel.